Síly ženského podnikania doporučujem každej žene, ktorá sa chce naučiť predávať online. AŽP som prešla už druhýkrát a vždy som sa výrazne posunula. Pochopila som, že svoje nápady potrebujem formulovať inak, keď chcem, aby boli predajné. Naučila som sa veľmi veľa technických krokov a vychytávok, ktoré by som sama bez kurzu určite nedala. V prvej vlne som do toho šla opatrne, chcela som pochopiť celý proces, ale premýšľala som všetky tie silné vlny energie, ktoré komunita vytvára a ktoré pomáhajú, ba priam tlačia k tomu, aby sme vyšli z komfortnej zóny. Okrem stratégie predaja sa v kurze učí aj mindset. To by človek neveril, že na úspešný biznis musíš byť pripravená aj v hlave. Naučila som sa vychádzať z komfortnej zóny, čoho dôsledkom je aj toto video. A čo je hlavné, vďaka kurzu som pochopila, že to, čo robím, robiť chcem, lebo ma to robí šťastnou, lebo mi to prináša hojnosť. Čo robím? Motivujem ženy, aby hľadali cestu k svojej pravdivosti, k svojmu diečku a občas ich pritom vypomáham aj tarotovými kartami. Ľudská je vizionár, je stratég a čo je najdôležitejšie, je ochotná stále hľadať spôsoby a cesty, ako svoje poznanie a vedomosti priblížiť aj ostatným ženám. Luci, ďakujem za AŽP. Luci, ďakujem, že si